Rozširujeme možnosti triedenia odpadu. Všimli ste si v meste nové popolnice textilikov. Modernejší variant kontajnera, ktorý v Žiline postupne nahrádza pôvodnú verziu zberu textilu, je nielen dizajnovo krajší, ale má aj lepšie technické zabezpečenie proti vlámaniu. Jeho najväčšou výhodou sú však rozšírené možnosti triedenia odpadu. Žilinci tak vďaka novým kontajnerom môžu efektívne triediť okrem oblečenia, topánok a hračiek už aj knihy, bytové doplnky, kuchynský riad, dekorácie a podobne. V tejto súvislosti by sme radi pripomenuli, že vyťahovanie oblečenia zo zbernej nádoby je považované za krádež a poškodzovanie cudzieho majetku. Textil patrí firme, ktorá odložené šatstvo ďalej triedi a následne ho buď ekologickým spôsobom zrecykluje, alebo ho prerozdelí medzi ľudí v núdzi, čím sa účinne pomáha sociálne slabším skupinám obyvateľstva. S poškodzovaním zberných nádob súvisí aj množstvo ďalších problémov, ktoré si možno na prvý pohľad ani neuvedomujeme. Ostré hrany a otvorené kontajnery môžu predstavovať nebezpečenstvo poškodenia zdravia. Rovnako znečistenie bezprostredného okolia znižuje štandard bývania obyvateľov mesta a takéto konanie navyše demotivuje ľudí, ktorí sa k triedeniu snažia pristupovať zodpovedne. Znehodnotené zberné nádoby tiež nedokážu úplne plniť svoju funkciu, čo vedie k nesprávnemu triedeniu. Tým sa zvyšuje množstvo smetí končiacich na skládkach a to logicky vyúsťuje do navyšovania poplatku za komunálny odpad. V meste sa kvôli vandalizmu zvyšujú náklady za upratovanie a mimoriadny vývoz, čo ročne predstavuje tisíce eur, ktoré mohli byť použité na niečo rozumnejšie a zmysluplnejšie. Z tohto dôvodu je dôležité, aby verejnosť ohlasovala také konanie, ktoré nie je v súlade s účelom a pravidlami používania zberných nádob na textil. Každý z nás môže prispieť k lepšiemu fungovaniu systému triedenia, recyklácie a pomoci tým, že dodržiava tieto pravidlá a upozorní na prípadné porušovanie kompetentné orgány. Spoločným úsilím môžeme zaistiť, že zberné nádoby na textil budú slúžiť svojmu účelu a prispejú k vytvoreniu čistejšieho a spravodlivejšieho sveta. Chrániť tieto nádoby a zabraňovať ich poškodeniu by malo byť v záujme každého z nás.